Jo, zdravím všetkých, s vami je tu na pozitívne nálade Laco a dneska ideme hrať FIFU proti Fulhamu FC. Hrajeme za Košice, vysvetlím vám rýchlo zostavu. Zostava je Unai Simon v bránke, obrana Dani Carvajal, obrana, dobre, ukážem vám, dobre, útok Lukáš Haraslín, streleci, Harry Kane a Kylian Mbappé, práve krídlo Marco Asensio, stred Jeremy Obunet, Jude Bellingham, obrana Jan Kružliak, Lukáš Fabiš, Jakub Jakubko, Dani Carvajal a brána Unai Simon. Dobre. A momentálne ideme vyhrať. Nehovor. A strieľame s Harryom Kaneom, no nevydarilo sa mi, ale budem sa pokúsiť hrať dobre, ak to vôbec pôjde, lebo ja som babrak. Ale okej, ideme, dobre, budem to snažiť ako komentátor. Dobre, Fulham sa ruší dopredu, a Fulham dal gól Košiciam. Dobre. Vyzerá, že si tieto kluby dvaja nebudú rozumieť v Premier League, lebo keď toto Košice prehrajú, nebudú prvé, keď takto to vyhrá. A nebude to dobré. Ale Jeremy Obunet si tak nerozumie hráčom. Harry Kane ide a není to gól. Bola to veľká šanca, ale nestrelil. Tak sa mu asi nezdarila strela. Dobre, Mbappé ide, Harry Kane. Dobre, Harry Kane nevydarilo sa mu taktika. Dobre, pekne Jakubko obral. Dobre, Harry Kane sa rúti dopredu. Lukáš Haraslín má loptu. Ide. Dobrý tríček. Poď, Lukáš Haraslín. Skoro to bol gól. Nevadí. Ale tak Fulham sa mu darí proti Košiciam. A Unai Simon nechytil strelu. Toto bola lacná strela. Dobre, ideme. Ak sa mu nepodaril trik Harryho Kaneovi. Dobre, Tete má loptu. Wilson. Tete. Reed. Pereira. Reed. Dobre, to nebolo ani potrebné chytať. Crossbar. Dobre. Aj. Mitrovič. Čo ti šibe? Tak toto bol asi podobný mis, ako dal Harry Kane. OK. A tak sa mu nepodarila nahrávka Pereira. Strelil do hráča FC Košice. Konkrétne do Lukáša Fabiša. Kylian Mbappé ide. A je to gól pre FC Košice. Mbappé ich zachránil pred prehrou. Dobre. Ide. Paliňa. Obunet. Tete. Reed. No. Dobre. Aj. Dobre. Unai Simon pekne zachránil. OK, poď. Nič. Čiže out pre Košice. Pekne Harry Kane. Bellingham. A Bellingham dal svoj prvý gól v tejto sezóne.
Neskutočný gól toto bol, pekný. Ešte len minulú hru prišiel zahrať a takýto neuveriteľne pekný gól dal. Prvý gól v sezóne. Ak sa nemýlim. Keď nie, tak druhý. A toto prestrelil. Dobre. Jakub Jakubko. Lukáš Fabiš. Harry Kane. Dobre, Harry Kane sa tak vymotal z toho. Harry Kane to skúsil z diaľky a brankár to pekne saveol. Pekný save. Rohový kope Marco Asensio. Kopol. A tak si... nech sa mu nezdaril. Dobre, pekne obrana. Tak, Jeremy Obunet. Má svoj tretí gól v sezóne. Pre FC Košice 3-1. Fulham 1. Sorry, som to povedal jak babrak. Fulham zase rozohral. Teraz sa mu dajako nedarí. Ale okej. Dobre. Reed sa snaží rútiť dopredu, on to nahral dopredu. Rím. No, Fulham sa rúti dopredu. Golovin má loptu. Pereira skúsil to kus z väčšej diaľky, ale netrafil sa. Ale mu to asi nevadí. Dobre. Mitrovič má loptu, snaží sa ručiť dopredu. Pereira. A 3-2. Fulham dal svoj druhý gól. Dobre. Tak teraz Košice vyzerajú veľmi nahnevano. A Mbappé sa rúti. A skoro to mohol byť gól. Leno to chytil. Dobre. Fulham sa rúti dopredu. Snaží sa bojovať. Tak. Pekne pre Bellinghama. Bellingham. Mbappé sa rúti. A mohol to byť gól, len pekný save pre brankára. Ajajaj. Dobre. Mbappé má loptu. A bol to výborný save pre brankára. Veľmi pekný. Dobre, pekne točený rohový kop. Ok, ideme, tak. A nepodarilo sa nahrať hráčovi. Konkrétne asi Bellinghamovi, teraz si nie som istý. Wilson sa rúti a Reed. Dobre, snažia sa tak, aby nedostali kartu. Dajaku. Výborná obrana. Veľmi pekná obrana. Pekná obrana pre Košice. Zatiaľ prvý polčas to bolo 3-2. Teraz sa to možno zmení. A nebola dobrá nahrávka. Dobre, Harry Kane. Bol. Dobre, snažia sa rútiť dopredu. Dobre, Marco Asensio sa rúti dopredu, skúsi to solovo to skúsi, snaží sa to skúsiť solovo úplne. A je to gól pre Košice, konkrétne 4-2. Dobre, Košice sú veľmi nahnevané za tie 2 góly. A to prehrávali zo začiatku 1-0. A jak to pekne dali. Toto si nie som istý, že či nebol fauly. Dobre. Asensio sa snaží ubraniť. Takto skúsil potknutím. Dobre, dostali iba upozornenie. Na budúce dostane možno kartu dajakú. Žltú alebo červenú. To sa nevie.
Dobre. Dobre, pekná obrana. A toto z Košice zbabrali asi, tak nie, výborné. Brankár Unai Simon dneska dal, teraz veľa zachraňuje tie Košice. Aj keď 2 góly nevychytal. Toto bolo dobrá nahrávka, aj keď šťastná. Táto nahrávka bola iba o šťastí. Dobre. Tak, Harry Kane. Skúsil to z diaľky a pekný save. Aj strela. Strela bola krajšia. Dobre, Marco Asensio sa snaží kopať. A je to gól pre Košice. Harry Kane dal svoj gól. Je to tam. 5-2. Výborne. Výborne pre Košice, výborne. Dobre. Pre Košice toto bolo dobre. Dobre. Mbappé sa rúti dopredu. A bolo to pekná šupa. Rohový pre Košice neviem koľký. Dobre. Jakubko mohol mať svoj prvý gól v sezóne, ale nepodarilo sa. Dobre, rohový kop. Jakubko je tu. A nezdarila sa mu strela. Nerozumel si. Jakubko sa rúti dopredu. A nezdarila sa mu útok. Dobre. Dobre. Jakubko sa mu nezdaril útok na bránu. Ale vidno, že Košice, ako ostatní hráči, sa mu snažia dať gól. Snažia sa mu nahrávať. Dobre, Jan Kružliak, Jeremy Obunet na lopte, Kylian Mbappé, Harry Kane. A je to gól pre Košice v 70. minúte. 6-2. Výborne hrajú Košice. Dobre, máme tu striedanie pre Košice. Jakubko ide dole. A hore ide Jan Kružliak. Alebo Miloš Lacný, pardon. Miloš Lacný je hore. Minulú hru dostal červenú kartu. Teraz je späť v základnej zostave. Myslíte, že bude? Dobre, Kylian Mbappé. Kylian Mbappé sa snaží, bije. Nič. Snažia sa Košice dať. Snažia sa. Chlapci hrajú výborne. Dobre, a Harry Kane sa dajak nezdarilo sa mu to. Dobre, Lukáš Haraslín. Haraslín netrafil gól. Ale nevadí. Oni už aj tak vyhrali. Kým Fulham nedostane také šťastie, že ani nedostane. Dobre, Harry Kane. Kylian Mbappé. A je to gól! 7-2 pre Košice. 9 gólov v tomto zápase vidieť, to už je ako rekord. Ale Košice vidno, že chcú ešte jeden. Vidno, že chcú ešte jeden gól. Snažia sa veľmi, snažia sa. Hore. Nezdarila sa nahrávka Asensiovi. Dobre, zblokovanie to bolo v Bube. Ale dobre.
Košice sa ešte snažia dajak. Dobre, teraz sa snažia. Kylian Mbappé. Dobre, to... Offside, nevadí. Dobre, Jeremy Obunet. Kylian Mbappé. A nevydarilo sa mu útok na bránu Fulhamu. Dobre, Mbappé sa snaží, ide. Dobre, Bellingham je vpredu a je to pekný gól. 8. gól pre Košice. Musia byť dosť naštvaní na to. A toto je dobrý glitch, mimochodom. Dobre, Košice sa ešte snažia dať nejaký gól. Vidno to na nich. Kylian Mbappé. Nezdarilo sa mu nahrávka. A toto nič. Je to neuveriteľné, ako Košice vyhrali ju 8-2. Je to veľký úspech pre Košice. A je to nechutný faul. Dobre. A nevyberala sa strela. Dobre. Posledných pár sekúnd delí od toho, aby zápas sa skončil. Môže to už len odkopnúť do riti. Dobre, je to koniec zápasu a Košice majú veľký klobúk dole, že vyhrali 8-2. A áno, by the way, hral som to ja celý čas. Hej. Čiže toto bolo pre toto video všetko. Ak sa ti páčilo, bol by som rád, kebyže tu zanecháš jeden veľký like. Hej, a užívaj. Čauko.